Čo sa týka súčasných príčin tejto zlej situácie, jednoznačne na prvom mieste musíme povedať, že je nemotivačne nastavená politika, čo sa týka podpor, pretože pokiaľ necháme tie podpory tak, ako ich poznáme, že budú orientované na plochu a nikoho nebude zaujímať produkcia a taktiež zamestnanosť, tak jednoducho dostaneme sa do takého štádia, v akom sa nachádzame a to štádium, by som povedal, nezostáva stáť, ale sa ešte prehlbuje. Čiže my považujeme takto nastavené podpory za jednoznačný koreň toho zla, v ktorom sa nachádzame. Ďalej vidíme rozdielne podpory, či už z európskych, ale takisto aj zo štátnych zdrojov oproti ostatným krajinám. Ďalej je tu podpora z druhého piliera na Slovensku nie je dobre nastavená. Vidíme tu problémy aj s ANC oblastiami. Pokiaľ zoberieme aj výsledky hospodárenia za posledné roky, odkedy bola zmena urobená v ANC oblastiach, vidíme, že tieto oblasti a hlavne podniky, ktoré majú silnú živočíšnu výrobu, tak sa ocitajú vo veľkých problémoch. A čo sa týka transparentnosti, ja si myslím, že všetkým nám je jasné, že tá transparentnosť by mala byť podstatne väčšia, ako ju poznáme doteraz. Nedostatočná podpora citlivých komodít. Našou snahou bolo a je, aby sme cieľene podporovali sektory. Pochopiteľne podarilo sa to dostať na úroveň 15%, čo sme radi. My sme aj pri tých posledných stretnutiach v rámci V4 hovorili, aby sme posunuli to percento z 15 na 25 a aby sme takto cieľene podporovali sektory, ktoré si to jednoducho zaslúžia. Veľa sa hovorilo už aj v jeseni o tom, že to bude nová politika. Veľa sa hovorilo o tom, že bude smerovaná len na oblasť riadenia rizik, alebo hlavne na oblasť riadenia rizik, pretože napríklad priame platby v Kanade a USA v roku 2013 skončili a otočilo sa to všetko na zabezpečenie príjmu poľnohospodára. Už sa nehovorí o novej, ale hovorí sa o modernizovanej a zjednodušenej. To znamená, je tam vysoký predpoklad, že to, čo celé Nemecko alebo teda tie priame platby nechaj na úrovni, ako boli doteraz, to znamená, aby ten prvý pilier bol daný, tak je tam zostal aj naďalej, tak vyzerá, že bude akceptované, pretože veľa otázok sa smeruje do tejto sféry. Je to preto, lebo oni sa snažia udržať ľudí na vidieku. A z hľadiska poberateľov dotácií, ktorí nič nerobia, je tam mizivé percento. Pre Slovensku je tento problém veľmi závažný, pretože sa naučili tie priame platby využívať trošku iným spôsobom.